Čau, vítam vás pri novom videu, ktoré je točené strašne narýchlo, lebo sa ponáhľam ešte niekam a ideme ešte točiť do toho druhé video. Teraz si zahráme jednu hru knockoutov. Ja viem, že to video vychádzalo pred chvíľou, ale dáme jednu hru knockoutov a hneď keď dotočím toto video, tak sa idem vrhnúť hneď na ďalšie a idem točiť, skúšam sa zlepšiť časť 2. Potom vám vysvetlím, že jak sa to, prečo som to nazval skúšam sa zlepšiť, to vám vysvetlím v tom druhom videu. Teraz sa ideme pustiť do tej hry. Dobre, napojilo nás to do tej jednej hry a vyzerá takto naša mapa, taká smrtka. A proste, no, tie pichliače, keď sa ich dotknete, tak ste mŕtvi, to vám asi došlo. A jo, keď ste tu noví a neviete, o čom je tento game mod, tak sa pozrite na moje video, ktoré vyšlo včera. Neviem, kedy to vyjde, proste posledné video z Rocket League, tak tam som vysvetľoval, že čo sa tu vlastne deje. Ale jo, samozrejme zase dúfam, že to vyhráme. Jaj, to som dal zle. To som ho mal zobrať ešte dole. A ja som ho knockoutol. Samozrejme, ak vás bavia moje videá, tak dávajte lajky, ono sa to potom viacej doporučuje na YouTube, keď si niekto vyhľada, že chce pozerať Rocket League alebo takto. Tak sa mu to video, akože nehovorím, že sa doporučuje medzi prvými, ale samozrejme dopomáhate tomu, aby sa doporučovalo, takže budem rád za lajky a toto ak prežijem, tak som fakt dobrý. Ja, aj keby som dobre natočený, tak by som to aj dal. No nič, jeden život dole. A jeden typek to má stále 3 životy, to sa mi neľúbi. Nice. Si trošku počilujeme na stene. Tu je proste vždycky dobré čakať na boku mapy, aby ste vedeli, že kde sú všetci a otočiť sa tak, jak som bol, proste, aby ste pozerali celé dianie na celej mape, lebo potom to je najlepšie. Že proste viete, čo sa kde deje, kto ide po vás, ale ja už toto seriem, kamo, oni majú strašne šťastie. Nedarí sa mi dneska, nejsem rozohratý. To je moja prvá hra za dnešok, takže ja trošku som ešte není taký fit. To bolo v pohode. A prepáčte, že keď mi niekedy laguje mic, neviem kvôli čomu to je, možno kvôli tomu, že to točím na 1080p. Ale, no neviem, proste niekedy mi tak lagne mic, takže prepáčte za túto chybu. Ale ty kokos, mňa už to nebaví. Ty kokos, keby mi dá znova heavy attack, tak ja som dead. Dobre. Toto podľa mňa prehrám, to sú dobré tipci. Hej, ale toto není možné, ja som ho mal zobrať.
Hej, akože... Dobre, no. Malo ma to spomaliť, nespomalilo ma ani jedno, super. No nič, toto bude Plague, to prehrám asi. Toto nie je dobrá hra. Ale nevadí, aj také hry sa stávajú. Určite budú ešte ďalšie videá z tohto. Yes. Ukaldol som ho. Ja som... Dobre, tak tento to dobre kempy. No dobre, nevadí. No, mojou hlúposťou sme to prehrali, lebo som sa tam dotkol tých spajkov. Ale aj tak dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like. A ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videa, ktoré vyjde... No, dneska ho idem točiť, neviem kedy vyjde. Predpokladám, že budem točiť jedno video za deň. Ale nečakajte, že budem mať pravidelnú tvorbu, hej, lebo neviem, jak tie videá budú vychádzať po sebe, takže jo, teraz vám tento týždeň vychádzajú celkom pravidelne tie videá, takže jeden deň by ste mali mať jedno video tento týždeň, takže vo štvrtok ešte budem určite točiť, takže to si predtočím tak 3 videá, alebo 2 a zostriham ich potom, ale jo, budem sa na vás tešiť u ďalšieho videa a zatiaľ čau.